televízne spravodajstvo AKN. Pani Mária z 3. poschodia nám povedala strašný príbeh. Videla, ako sa Samuel Lovás plížil a zastal u nej a lahol si k nej na zem. Sa pani Mária dopravila domov o 3. po obede, tak našla Samuela ležiaceho so spacákom na sebe. Samuel, žiješ ešte? Možno. Samuel, žiješ ešte? Možno. Samuel, žiješ ešte? Už nie. Tak toto by ťa nemalo bolieť. Matej Német, televízia AKN. Ako sa máš? Geniálne. Ahoj. Najvyššie úrovne. To je jako nějaký podcast nebo jako nějaký rozhovor? Indiánske čelenky vymyslené. Vymyslel som, nie on. Vymysleli sme spolu. To je rodinná tradícia už po 200 rokov, že Tomáško. To ešte, Viac ako 200. To ešte otcovia našich otcov vyrábali. A ich otcovia, otcov. Áno, a môjho otca koňa brat to vyrábal. Čo sa smeješ? Ja som seriózny. Aké sú tu svaly? A ideme robiť tie Ty si do toho. Tak sa tak nahni, vieš. Džungel, chámo. A tak, nie, počkaj. Ja nechcem veckovku. Keď mi šáhneš do vačku, tak budeš môcť. Ešte niečo si nechceš zobrať? Kámo, strašne som ich zabil, teraz to bolo dobré. Strelci, nesmú sa pohnúť, ruky sa chce byť tu. Ja to trafila myša! Ja počítam to dobre. Na čo má hlavu byť? Aj tak to tak asi malo byť. Keď ti nevadí, že To bude strašné video, to sa nebude dať počúvať. Sú že najlepšie keksiky, čo Peťuky donesú. To môj. Si aj keď máš fotogenická. na mále, ešte stále som tu ja. Vieš, že... No to nič, ja ešte skúsim to dohromady. Vítajte pri dnešnom vlogu. Ja sa volám Zuzana, toto je Petr. Teší mě, dobrý den. Beneš. Benny, a.k.a. Áno. Teraz hráme, čo hráme? Jaký pašování. První část této hry. Rado, pocity. Nemáte ide. Vypadá to, že Rado nic nedělal. Jakže? Páči sa vám to tu. Akože Maťo je agresívny, ale dá sa ho ľahko Počkej. Ja tam prídem. Ja sa vidím. Sické kamene, podľa mňa. Neviem, kde sa to vyrábalo, ale... To je dosnítačko očkovanou spolu. Nové pravidlo! Zdravím vás všetkých. Čaute. Ja som Matej. Poď. Sámi nám. Nie! Ale áno. Nie, ja ťa... Moje! Moje! Komora! Jaká škoda. Nechcela by som sadnúť a nič nerobiť. Ja už mám... Nie, poď spievať. Poďme Františka Oceánskeho spievať. A co Matej? Ja som Matej. A koľko stál váš fit? Môj fitček, takže moje topánočky to sú Vans Chuturlvo, stáli 14,5 tisíca euro. Takže ahojte, som späť
mňa poznáte a dneska sme tu s Vivien Botlovou. Ahojte, ahojte. Povedz nám niečo o sebe. Petr, poď do... Bolí ma brucho a chcem si dať kofolu, tak teraz idem s bandou detí do obchodu a... Ja som nechtěl. Ty ideš so svojimi láskami do obchodu. Sorry, tak s Biankou a s Vavou a so Samom ideme s deťmi do obchodu. Lebo, ale nie sme... Neviem, kto tu má tečko na čele. Môžem? Ako sa vám ľúbi v Bratislave, pane? Ďakujeme. Ako sa vám ľúbi v Bratislave, pane? Ďakujeme. PES 2. Žežicha. Přehráli hokej. Brankáře. Tuto nočný vyžierač. Keby som toto otvoril, bude sa Peťo hnevať. Neviem, vyskúšaj. A nie, lebo to bude na zozname. Keď vidíš to dieťa nebaví, že proste nejde mu to, tak zastavím Tomiho, tak my 12 si dáme súboj a nakoniec... Jasné, ty čo jednu ruku nevieš ovládať? Ríšo, Poď skočiť. Tak rozkáž nám. 3. Vieš, však ja ho Prečo podvádzaš? Ja byť čínske dieťa, tak ja proste toto by som nemám si. Ne, prostě Rado neumí vázat uzle. Koukejte se, tady to udělal Rado a tady to jsem udělal já. Vidíte ten délkový rozdíl? Jako. Radko, kdo ti to Ale ja učil? som jeden špagát rozdiel na 4. Kúpil som sebe lístek, že še povožím na Titaníku. Neviem. Čo to asi bude? Počkaj. Aj v tvojich okuliároch sa vidím. Poď niečo užitočné. Prosím. Ale však som bol jeden náboj, ty Tu som ležal, ty si bol tam. Ja som vystrelil. Takže to bude tam. Ale čo? Náboj. Ale on strieľal. Prosím vás, teraz sa už tvárte, že máte 20. Ja už mám 22. A prosím vás, platí rovnaký... Aha, smeť. Aha, Tam je další. Oh yes. Níž máme vlastne plné ruky. Mám plný ruce. Rado, Poď hľadať. to jsem přehlídl. Zem vypadá jak africká studna. What? Vidím, jak v americké armádě pápí. Ráček! A prečo to musí zasmiešť? To je to vtipné.